Vroom, vroom, vroom. Je dotykový? Není dotykový. Tak toto auto je úplne super. Ešte raz? V tomto auto strašne smrdí. Takže milí poslucháči, dnes si povieme, ako to vyzerá v Škode Yeti. V Škode Yeti je krásny volant, krásne zrkadielko, krásne okná. Ale čože? Vidím to tu dobre? Ale nie. Pozrite sa na tie výbavové kľúčky. Taká matnosť, taká elegancia. Také niečo. Čo? Kamaráti, teraz vám niečo poviem. On Nissan Note je pekný, špinavý a zaujímavý. Chcete ho vidieť? Tak pozrite sa. Práve prichádza Nissan Note. Aký zaujímavý tvar má. Vyzerá ako neviem čo. Ale že by matné skla. Čo to hovorím? Vecusk. Pozrite sa, aké je toto matné. Strašne kývajúce. Ako to môžete vidieť? A pozrite sa na tieto kľúčky. Normálne, aprílová sranda. Pozrite sa sem. A pozrite, držíme, tu je držiak na flašku. Aké nepracujú. Ty už ideš a keď to napraví, treba to všetko zrealizovať do 5 minút. Čo ideme tam? Uchytenia šrobov a tak, ako, sú to také detaily, ktoré sa nesnažia nejak budiť až príliš veľkú pozornosť, ale dávajú autu v každom tom detaile charakter. Je to hra až do posledného detailu. Až na autosalóne 23. apríla, takže si to spoločne veľmi nenecháme ujsť. No a my sme sa dozvedeli viac informácií, ako prosím, hneď